No a prichádza 12-ročný Attila Balog z Veľkých Kapušian. Vitaj. Dobrý deň. Ty hráš na bicích. Aká pesnička je najľahšia na bicích? Tak ako hociaká, hoci čo zahrám. A nelezie to doma na nervy, keď toľko búchaš? Nie, lebo aj ocko je hudobník. No a zase, keby si tu teraz zabúchal, liezlo by to ľuďom na nervy? No tak dúfam, že nie. Čo poviete, liezlo by vám to? No ešte predtým, než zistíme, čo budeš robiť, či budeš búchať, či budeš spievať, poďme sa pozrieť aj na dokrutku. Mal som z toho veľmi dobrý pocit a bol to jeden z mojich snov, že postúpiť do Gospa Talentu. Ten spev znamená pre mňa, keď napríklad som dostal zlú známku v škole, tak si zaspievam a mám lepšiu náladu. Najradšej si spievam v izbe, keď som zatvorený. Hrám na klavíri aj na bubnoch. Najprv som hral iba tak na čineli, ale potom už na celé. Dámy a páni, Attila Balog a pieseň Pán zastavil sa na brehu. Zastavil sa na brehu, hľadá ľudí ochotných za ním a loviť srdcia slov Božích pravdou. O Pane, aj na mňa si sa pozrel, tvoje ústa vyriekli moje meno. Zanechal som na brehu spolu s tebou, nový chcem začať lov. Pane, úbohým som človekom, mojím venom sú ruky ochotné pracovať s tebou i čisté srdce. O Pane, aj na mňa si sa pozrel, tvoje ústa vyriekli moje meno. Svoju loďku zanechal som na brehu spolu s tebou, nový chcem začať lov.
Martián, váš potlesk pre neho a samozrejme aj slova našej poroty. Zaujíma ťa, čo povedia? Poďme počúvať. Teda Attila, poradil si aj s tým nepríjemným hlienom na úvod. To sa veľmi niekedy, je to nepríjemné, keď sa takto stáva, ale si poradil. No, jedine, čo ti odporučím, je v tom refréne si mierne utekal. To by som trošku viacej posadila dozadu, aby sa to viacej vygradovalo a bolo by to úplne super. Si veľmi šikovný rytmus cítiš, hráš, takže ja ti veľmi držím palce a chcela by som ťa niekedy počuť, aby si aj hral, aj spieval zároveň. Takže budem sa na tú chvíľu tešiť. Dobre? Ja som si nevšimla, že by si v refréne utekal, ja som si užívala, ako si to ty užívaš. Akurát som sa zľakla, keď si položil mikrofón, že si sa na to nevykašľal. A potom si to tu roztočil s Ajčím a bolo to veľmi krásne, veľmi príjemné a kapela to veľmi pekne zahrala, tak pekné spracovanie tejto aj mojej, aj môjho manžela obľúbenej pesničky, tak mne sa veľmi páčil aj výber piesne. A do tretice ešte hodnotenie od Martina. Bolo veľmi cítiť, že si muzikálny, že hráš na bicie, naozaj si bol kráľom toho rytmu. Ja som si nie úplne všimol, že utekáš v refréne, skôr po tom refréne som si všimol, že utekáš k bicím. Veľmi milá vsúka a držím ti palce, ďakujem. Odchádza Attila Balog, ďakujeme za